Sari, dobre. Ideme po okolí, idem to povedať. Veľa uličiek, roz, spol a ja budem pozrieť. Potom ti poviem, umieme si ruky. Nie toto. Ja idem preč, už ja idem preč. Už som to tam navliekol. Tak. No a teraz bolo srdiečko. A tento tu? Aby si to nedetávali. Tá nitka ty tam presvítajú. Tak to uprímene a to veľké šambalo. A nás praví ďalšie aj domov. No krásne. No pozri sa, ako malá, ako pekne maluje. Chlapci, ktorí... Ako má šupinku? No, môžu robiť šupinku. Dobre, M. Zručné gazdine a keby sa vám lepilo náhodou, tam tu je tá múka. Zručné gazdine, tie už šúrajú. Šmúliky robíte. Á, ja robím doma také. Á, to sú tenké. Ale dobre sú, dobre. Dobre, aspoň ich bude viacej, Marta, viacerým ľuďom sa uvidí. Dobre? Ona má dobre? No už sú tu 4 a teraz.